Najsmejšie je môj životný priestor. Vieš o tom? A mňa oheň! No už sa strieľajte! To dá na Facebook, prosím. Je to na Facebook, dobrý? Pošli mi to na Facebook. Pošli ti to? Ale si u teba. Tam je karnička. Nie, ja mám si vodu vybol. Kde je? Kde je karnička? Peťo, kde tu je bol? Hej, Peťo, daj si ho na seba utekať ďaleko do role. No už si odrizní. Ty mňa nechlo hneď na nebe voda. To má nejaký štít. Aleluja. No nič, dobre, idem. Kde je tá lekárnička? Najprv jem potom voda. Atko, poďme. Ja idem sem, tam išiel Šuro hore. Nemá nohy. Čo? Neviem, čo tam ďalej. Tebe Tebe je ten kód, že... Vypadni. Keby bolo, keby. To ide rovno na mňa. Dobre, ideme na to. Má to ten... Čo? Lobika. To raz sme prehrali a my... Stále prehrali. Ale uvedal si, aký skôrny bol. Hej, už tu strela. Je. No poďte vy, kurvy! Palec! Poďte si pre mňa vyspili! Hej, ale tu sa divný. Pozri sa na chvíľku. Nehaj sa po mne. Kde je tá hnusná komunistická lekárnička? Čo je? Mám stopnutý mikrofón? Zase. Čo je tá lekárnička? Mám volať. Máš vlastne zásko. Nechci sa! Zoberte si. Nechci sa! Dobre, kúkaj. Hľadaj ho! Počkaj, natočím to. Za kohu potom! Nie to vidieť, nevadí. Nechci sen! Peťo je najlepší. Kameruj to, prosím ťa. To je sniper na hovno. Čo? Počkaj, jednou rukou zmieri. To už je Ja aký pán. neviem, čo to všetko za hentenomi. To bol granát. Nepodpali mi lavičku. Mišo. Mišo, to zase nikde. Málo, neboj sa. Poďte, Ačko, poď tam podporiť Jadira, ja nemám tam. Poďte podporiť Jadira, ja to tu chvíľuje. Pozor, odemdať Jadira. Mišo, poďme stávali. Vočo mi jebol do storičky, už je zle, musím sa premiesniť. Tak čekujte za tú stranu. Na druhú stranu. Dopredu máte ísť. Díky za info. To hovorí, šanky za info. Vyzerá jak ono, terorista. Terorista. Saddam Hussein. Bin Laden. Áno, je tam asi taký strolali, áno, vystieva, ty si dole. Čo? Večera si dole, ako ty dole u nás. Áno, poďme si za tými stromami. Čo? To neplatí.
Potom Lukáš. Strieľať normálne môžem? To mi dovolíš? Aha. Jak ma zavidím. To je pohoda. Ale boli ste na keď si dobral. Vyjebaný. Prepáč. Aj ohni. Mám záber. Majo, kazíš záber. Aj ohni. To co hovoríte. Ale však to mi bude kasiť zábier, ne? Ohni. Majo, my nie sme zvedaví na tvoje pozadie, chápeš? Ani na to, ako vieš zakladať oheň. Au! Môj chrbát. Už som trafená. Už ma trafená. Veronika je trafená. Tak ty máš čo hovoriť. Zakladám oheň na vysitu strieľate aj na vojne. Tak cool. A nadám, tiež. A nešípe to až tak, jak si hovorila. Dobrá baterka, Azir. Strieľaste, furt ti dávka. Azir, ja mám baterku ešte, keď chceš, tak si zober. Bez baterky. Mám. Azir. Ja mám. Azo, ja mám baterku. No, ja vaše mi stať, Azo. Majo. Baňo, halo. Mám! Boha Krista, ja do piče mám! Jebej si Boha môj lakej, do piče! Á, do piče, to skade prišlo, kurva? Mám. Dávam sa! Čo bolo? Dám pašteku, nestrieľajte! Dávam pašteku, nestrieľajte. Pozri, jak nás dovolí. Pani! Ale ten toto, čo? Majo, zavadzaš tam. Majo. Čaká, že tu tak rýchlo. Nechcete? Tak ti konečne. Pašteka je bol. Dobre. Bol z pašteka. Halo, kto dostal? Nemá tu na návštevu. No, ako sa ich to rozmnožilo. Dobre sa povie, čo? Čo sa mi ľúbi, ešte tu môžeme ostať. Prečo nefunguje? Keď u nás Slovenica mám oni, tak toto. Nepodávaj guličku. No, presne. Nemám strieľať. Čo je iba prvý?